Takže čaute ľudia, vítajte u nového videa a dnes si zahrajeme Start Survey. Som zvedavá, jak to dopadne, pretože videla som pár videa o tejto hre. To nie je len na Robloxe, to sa vie normálne aj stiahnuť, lenže keďže mne sa to nechce stiahovať, tak ja si prekrásne nechám na Robloxe. Ešte ja už ani neviem, čo rozprávam, lebo je 6:13 a ja som nedávno vstala, hej. Iba preto, že by som zrobila video a že by som nemusela natáčať už aj v nedeľu, pretože to vtedy musím ísť do kostola. No, ja sa hneď vrátim, keď sa mi to načíta, lebo to už ako dlho, minútu. Takže ľudia, ježiši, ja tu spím, to je taký creepy. Fuj. Start survey. Yes. Mám pekný deň. No, ja to ešte neviem, ale začal pekne, pretože včera začalo snežiť a ak som sa pozrela von, tak to je prekrásne. Takže zatiaľ mám veľa povinností. No, ani nie. Look around. Mám sa pozrieť na chvíľku. Či to neviem preložiť tak dobre. Či som aj keby, že v tejto miestnosti tak, že zoznamená, alebo tak, že či tú miestnosť poznám. Poznám tú miestnosť, keďže som vydala videa, to je jedno. Vieš, kde som? Áno, som doma, preba, kde inde. Ježiši. Mal som takedy panický atak? Nie. Ty si myslíš, že môžeš nám klamať? Ty veríš, že nebudeme vedieť pravdu? Obidve otázky by bolo... Čo? Neviem to až tak dobre preložiť, takže sorry, keď to nepreložím. Takže mám stále 3 pokusy, hej. No určite, choďte... Ale však ja neklamem pre panečky, ja hovorím zo svojej vlastnej vole. Ježi, dobre. Cítila som takedy, takže takto v mojej miestnosti, hej, keď som bola malíčka. No, niekedy som sa pýtala, že prečo existujem, ale to sa nepýtam teraz. Ja skoro na všetky otázky odpadám aj. No, verím, že je Boh. Prečo? Teraz vypnú svetla. Áno, odpovedám ich zo svojej vlastnej vole. Ale však ja vám neklamem. Si istá, že ty si myslíš, že nám môžeš klamať? Ty si myslíš, ty veríš, že nebudeme vedieť pravdu, Ježiši. Hej, iba individuálne otázky. Dobre. Ale však čo som vám zrobila? Prečo už iba 2? Ale ako ľudia, chápete? Čo? Voda. Ja chcem vodu. Idem hodiť. Idem naspäť. Čo? Dobre, budem. Jak mám hodiť? Áno, som si istá. Konečne som zistila, čo je slovo istá.
mala si niekedy sen, že si ho cítila tak reálnym, že si ho že sa to tak strašne ťažko vedelo odlíšiť od reálnosti? No, mala som. Ale... Počkaj, čo? Mám také fóbie, áno. Mám arachnofóbiu. Takedy aj klaustrofóbiu, proste, neviem. Ja tu mám pustené pesničky, dúfam, že tu nebudú autorské práva. No, tak... No a teraz mi vypnú svetla, no jasné, ja mám vypnuté zvuky, takže ja som rada. Rozmýšľala si takedy tak, že kedy zomreš? Hej. Teraz sú otvorené dvere, no určite. No, čistila som si stôl. No, mám tam poriadok, ale som ho neutierala trošku dlhšie, takže... No, som zo Slovenska, čo som, z Americká cipana. Je to pravda, hej. A kebyže dali to petu, joj. No, áno, mám internet. Máš nejakých nepriateľov? Áno. Ježiš, ja som dala no. Nie, nehrajem na mobile. Nerozmýšľam za toho smrti. Ja rozmýšľam o tým, kedy je škola. Dobre, kebyže si sa stratila napríklad kde v lese, hľadal by ťa niekto? Hej. Som sama, hej. No, hej. Veríš, že žijeme v simulácii? No nie, ja som v realite do detí. Takže akceptuješ byť pozeraným, kým odpovedaš na naše otázky? Ne, neakceptujem to, sú to moje práva. Cítil si sa tak, že chceš zrobiť niečo zlé, aj keď si vedel, že je to zlé? Hej. Keď som mala nervy. Tak. Kebyže si zakričala, počul by ťa niekto, maximum veverička alebo medveď cipana, určite. Ja mám taký hlas, že kebyže to by si zdechol, kebyže si ma počul. Takže hej. Bojíš sa, keby, že takto vystrelí zo pištole? No, nie, ja mám teraz vypnuté zvuky, teraz som dobré. Mám zatvorené oči, Ježiši, fuj. Nie som sama teraz. Ja tu mám kačku, teraz tu mám sovu. Dobre, natáčam 8 minút. To sa mi nepáči, ja nechcem tak dlho. Takže som relaxovaná, hej. Som ani nemusela relaxovať. Sú tvoje city naozajstné a nenaprogramované ako mašina? Hej, sú reálne. Plakala som včera, nie? Ja som včera bola vysmiatá. Ježiši, nie. Ani nechcem vidieť. Áno. Je zmysel života, áno. Toto ani neprekladám. Ľudia, počúvajte, ja tu už asi budem končiť video, lebo ja sa strašne bojím.
A bro, tu keď dostanem autorské práva, vieš čo sa deje? Áno, hrajem hru a natáčam video. Takže... Dobre, idem si pustiť pesničky. Nemám spánkovú paralýzu, teda ja si myslím. Neviem to dobre preložiť, ale rozumiem tomu, že kebyže ti niekto povedal pravdu o tvojej existencii, toto neviem tak preložiť, takže ne. So you wanna play magic? No, tvoja. Ľudia, ja na tomto končím. Toto sa mi už nepáči. Toto sa mi už fakt nepáči. Takže ďakujem, že ste si toto videjko pozreli. Môžete zanechať like alebo odber, nemusíte. A ja teda budem končiť, keďže už natáčam 11 minút. Takže čauko.